Dobrý deň. Žijeme v období digitálnej transformácie, ktorá exponenciálnym tempom mení podnikanie, politiku, kultúru a teda životy nás všetkých bez ohľadu na to, či sa nám to páči alebo nie. My v priemyselnom inovačnom klástri tieto trendy sledujeme veľmi intenzívne. Napriek všetkým dôsledkom digitálnej revolúcie a transformácie na spoločnosť považujeme demokratický systém potrebné chrániť a pestovať a preto sme počas posledných mesiacov v spolupráci so zástupcami podnikateľského sektora pripravili 10 princípov pre život v demokracii v období digitálnej transformácie. Veríme, že pomôže nielen podnikateľom na Slovensku zorientovať sa, alebo aspoň sa hĺbšie zamyslieť nad tým, ako digitálna transformácia vplýva na svet okolo nás a čo by mal každý z nás robiť, aby demokracii pomohol napredovať a nie sa vytrácať. Preto som dneska veľmi rada, že môžem diskutovať o týchto 10 princípov s mojimi dvomi hostiami. S pani Júliou Štajnerovou, ktorá pôsobí v Slovak Telekome, kde vytvorila pozíciu Public Affairs a zodpovedá za vzťahy s vládou, parlamentom a Európskou úniou, je renomovanou odborníčkou za rozvoj gigabatovej spoločnosti a digitálnej transformácie, reprezentuje záujmy digitálneho sektora prostredníctvom asociácií ako ITAS, MČEM, RUZ, Fórum pre komunikačné technológie. A ďalej medzi nami vítam takisto pána Emila Fitoša, ktorý reprezentuje a je veľký odborník na IT technológie na Slovensku. Takisto reprezentuje ITAS asociáciu a Slovak Center for Digital Innovation. Moje meno je Martina Legal-Maláková a ja vás dneska budem touto diskusiou sprevádzať a reprezentujem priemyselný inovačný klaster. Emil, čo je to vlastne digitálna transformácia a aký je vzťah s demokraciou? Prečo tam vidíme prienik? Podľa definície digitálna transformácia je masové zavádzanie digitálnych alebo počítačových technológií do procesov, do produktov a aj do stratégií firiem, ale aj iných subjektov. A treba to asi trošku vysvetliť. Žijeme v dobe, ktorá umožňuje nasadzovanie digitálnych technológií konvergentným spôsobom. Digitálne sa stáva úplne všetko. Sú to produkty bežnej spotreby, sú to autá, sú to zariadenia, ktoré slúžia v energetike, sú to zdravotnícke systémy. Digitálne technológie už dnes nájdeme všade. Zároveň táto konvergencia tradičných a digitálnych technológií spôsobuje, že inovácie a nové produkty, nové služby sa zjavujú častejšie a častejšie. Preto zrejme na začiatku si použila to slovo exponenciálne. Ten rast je exponenciálny. No a zároveň tieto technológie majú tendenciu meniť celé odvetvia. A niektoré z tých odvetví sa menia, niektoré aj zanikajú. Tak ako kedysi na začiatku minulého storočia vlaky vytlačili furmanov a autá vytlačili konia a bričky, tak teraz vidíme, že sociálne siete zmenili podnikanie médií v oblasti reklamy, platformy ako Netflix, HBO a treba z Amazon Prime zjedli obed Hollywoodu. Streamovacie platformy ako Spotify alebo Apple Play úplne zmenili vydavateľský biznis. To znamená, že prechádzame obrovskými zmenami a transformáciami, ktoré majú dopad na všetky oblasti ľudského života. Masívne to bude v zdravotníctve. Trošku ťažšie je to vo verejnej správe, kde procesy sa menia veľmi ťažko a kľúčový zákon, ktorým sa riadíme pri výkone verejnej správy, je zo 60. rokov, správny poriadok, a tam to bude chvíľu trvať. No ale ten najväčší rozdiel medzi tým, čo digitálne technológie ponúkajú a každý deň prinášajú, a tým, čo je schopný človek, je práve v našich hlavách. My máme v hlavách mozgy z doby kamenej, ktoré reagujú nejakým spôsobom
Oni sú naučené na vnímanie nebezpečenstva, na hľadanie problémov, hľadanie a identifikovanie nepriateľov. A to spôsobuje veľké problémy v tom, aby sa v dnešnej dobe človek zorientoval, a má to priame dopady na demokraciu, pretože demokracia, asi k tomu ešte prídeme, ale má byť určite o informovaných rozhodnutiach tých, ktorí si volia svojich zástupcov a ktorí im dávajú nejaký mandát. A na druhej strane musí byť demokracia o kvalitnom rozhodovaní a úplne určite o nezneužívaní dát, nezneužívaní postojov ľudí a o teda silnému príklonu k pravde. Áno, ako si ho spomínal, tých zmien je revolučne veľa, preto sa to aj nazýva, že digitálna revolúcia alebo digitálna evolúcia. A práve ten vzťah s tou demokraciou nás zaujal v našom klástri. Ako ty, Julia, vnímaš demokraciu a vzťah v digitálnej transformácii? Tak v prvom rade treba povedať, že demokracia nie je samozrejmosť. Nakoniec naša vlastná minulosť svedčí o tom, aká neľahká cesta k nej viedla. Základom demokracie je rovnosť a sloboda, ktorá je spojená so zodpovednosťou. Ale definícia je jedna vec a naozaj dnes treba hovoriť o tom, aké príležitosti a rizika nám digitálna transformácia pre demokraciu prináša. Možno by som len spomenula niektoré, ktoré aj ty uvádzaš vo svojich 10 princípoch. Zvyšovanie efektívnosti. Zvyšovanie efektívnosti je super, ale len pokiaľ má človek nad výsledkami kontrolu. To znamená, jedným z rizik, ktoré ja vnímam, je strata kontroly. Ďalším úskalím pre demokraciu je polarizácia spoločnosti, pretože prináša nárast extrémizmu. Preto je dôležité udržať pluralitu a diskutovať. Uplatniť demokratické princípy podľa mňa dnes znamená aj dosiahnuť rovnosť v dostupnosti technológií. Čiže budeme hovoriť o rovnosti príležitostí, možno o spravodlivosti pri zdieľaní benefitov z tých inovácií, ktoré k nám prichádzajú, a podľa mňa aj ďalšou hodnotou, ktorá bude určite rezonovať v spoločnosti, je solidarita. Takže svet sa stále zrýchľuje a väčšia časť našich životov sa odohráva v digitálnom priestore a zanecháva tam stopu v dátach. Len jeden taký príklad. Prieskumy zistili, že priemerný užívateľ internetu strávi na sociálnych sieťach takmer 2,5 hodiny denne. Čiže keď chápeme demokraciu ako rozhodovanie väčšiny pri zachovaní práv menšín a ochrane zraniteľných skupín, tak to znamená, že v digitálnom prostredí tá ochrana zraniteľných skupín platí dvojnásobne. Medzi tie zraniteľné skupiny zaraďujeme v prvom rade deti, mládež, seniorov, zdravotne postihnutých. Ale myslím si, že dnes už by sme mohli k znevýhodneným alebo ohrozeným alebo zraniteľným skupinám zaradiť aj všetkých tých, ktorí nemajú skúsenosti s digitálnymi technológiami. Nemajú prehľad o tom, čo nám tieto produkty môžu priniesť. Takže preto si myslím, že technologický svet si uvedomuje túto zodpovednosť stále silnejšie a veľký význam bude mať každá propagácia vedy. Určite áno. A ako sme spoločne aj hovorili, že tie zmeny sú naozaj v podnikaní, spoločnosti, takisto aj vo vzdelaní, strate kontroly napríklad nad našimi procesmi rozhodovania. A hlavne ma zaujala ten príklad polarizácie spoločnosti. Ja som takisto minule bola na OECD na prednáške, kde povedali, že tá diera medzi tými zručnosťami, ktoré budeme musieť získať, a tým, ako ten rýchlo ide ten technologický vývoj a to používanie tých technológií dopredu, že aj nikto nevie, koľko to bude trvať, či to bude rok, 2, 3. Tým pádom naozaj tí ľudia sa budú musieť prispôsobiť a práve preto tá spoločnosť je takisto citlivá na túto polarizáciu a takisto na systém, v ktorom žije, a to je dneska žijeme v demokracii, čo dúfam aj budeme žiť. A preto by som sa rada opýtala, čo my ako ľudia, ako firmy, ako občania môžeme, alebo organizácie môžeme preto urobiť,
aby sme dosiahli demokraciu alebo udržali tú demokraciu v digitálnej transformácii alebo počas digitálnej transformácie? Tak k tomu občanovi by som sa dostala, ale najprv by som povedala, čo robia firmy. Firmy svoju spoločenskú zodpovednosť dnes rozširujú aj o digitálnu zodpovednosť. A my v Slovak Telekome samozrejme tiež prispievame k šíreniu demokratických hodnôt spoločnosti. Radi by sme tak urobili napríklad našou nedávnou kampaňou Rešpekt, ktorá vlastne vyúsťuje aj do určitých zásad vedenia diskusie vo verejnom priestore. Podporujeme taktiež ale aj prácu iných firiem. A tu by som spomenula napríklad projekt Elfov, ktorí moderujú diskusiu a komentáre a príspevky. A to je veľmi zaujímavý prípad spolupráce umelej inteligencie a človeka. Pretože v prvom kroku tá umelá inteligencia robí screening a vychytáva vulgarizmy, hejty, ale je samozrejme potrebné doplniť to aj o čistenie od dezinformácií alebo iných nenávistných prejavov a útokov. A toto robia ľudia, ktorí sú na to odborne vyškolení. Nemôžu mazať príspevky len preto, že predstavujú iný názor. Naopak, pluralita je dôležitá, diskusia je dôležitá. A my pomáhame tým, že prispievame, aby sa rozšírili služby Elfov aj do tretieho sektora napríklad. Školíme tiež svojich zamestnancov, aby vedeli pracovať v kultúrne diverzifikovanom prostredí s inklúziou, s ľudskými právami a tak ďalej. Takže toto je jedna oblasť, ktorú robia firmy, ale samozrejme tých oblastí je viac. Už 3-ročnú tradíciu má náš vzdelávací projekt Enter, kde žiaci dostávajú mikropočítače, mikrobity, zdokonalujú sa v programovaní a súťažia vo svojich inováciách, ktoré kreatívne pripravujú, dostávajú základy aj autorských práv a bezpečnosti. Možno na prvý pohľad by sa zdalo, že samotné programovanie nemá úplný súvis s demokraciou, ale myslím, že to tak nie je, pretože demokracia predsa stojí na nejakých ekonomických základoch a títo mladí ľudia sa pripravujú na svoje budúce povolania. Na nové povolania, ktoré ešte dnes nepoznáme, alebo aj na súčasné, ktoré si budú vyžadovať oveľa vyššiu dávku digitálnych zručností. Takže pre demokraciu je ekonomická stabilita a zamestnanosť podľa mňa dôležitá. Ale ako som povedala, každá propagácia vedy a každá osveta v rámci technológií a porozumenie produktom je v dnešnej dobe prospešné. Určite áno, ja si myslím, že hlavne to porozumenie tých produktov a aký to môže mať dopad a dosah na tú našu spoločnosť, toto je veľmi dôležité a to treba stále vysvetľovať, pretože sú to naozaj veľmi veľké zmeny technologické dneska. Ja by som sa rada opýtala, Emil, čo môžu organizácie napríklad urobiť, aby sme udržali túto demokraciu v digitálnom priestore? Sú organizácie alebo aj firmy, ktoré tak povediac oslovujú občana, obyvateľa priamo a na tých leží najväčšie bremeno tej zodpovednosti, ak sú to podnikateľské subjekty podnikajúce napríklad v mediálnom priestore, tak ich rola v tom, aké hodnoty budú nastolovať, ako budú informovať ľudí a akým spôsobom v nich budú vzbudzovať nejaké očakávania voči budúcnosti, je nezastupiteľná. To sa týka aj technologických firiem, ktoré obsluhujú masy klientov, či sú to vyhľadávače, sociálne siete alebo ďalšie firmy, ktoré majú už nie milióny ani desiatky miliónov, ale ďaleko väčšie rády klientov a tie dokážu zásadným spôsobom zvýšiť alebo aj znížiť kvalitu verejnej diskusie a aj v konečnom dôsledku životy buď spoločenstiev alebo jednotlivcov. Čo sa týka bežných firiem, ktoré nie sú takto v priamom kontakte s populáciou,
pretože sú to napríklad výrobné fabriky, tak v prípade, že sa im darí, tak nie je problém, aby sa zapájali do takýchto projektov, aké nám tu Julia pred chvíľou predstavila. V prípade, že na to nemajú ekonomickú silu a nadbytok zdrojov, tak stále je tu možnosť, aby sa zapojili demokratickým spôsobom do aktivít, ktoré robia napríklad záujmové združenia alebo profesijné združenia rozličného typu, a kde výsledkom práce týchto združení je buď vzdelávanie detí, dospelých jednotlivcov, alebo komunikácia s politikmi a snaha dostať ich do situácie, kedy si počínajú zodpovedne a profesionálne. Takýchto združení, asociácií je tu veľa, tým väčšiu silu majú, čím viac firiem alebo subjektov zastupujú. Áno, práve vidíme a počujeme stále, že naozaj tá digitálna transformácia nám chytá teraz vzdelávanie, podnikateľský sektor, zdravotníctvo. Proste všade, kde sa obzrieme, bude vplyv digitálnej transformácie na náš život. Tak ja by som sa rada opýtala, že keď teda príde, alebo prichádza, alebo naozaj to už prichádza, tie nové formy rozhodovania alebo kontroly, ako my môžeme regulovať, alebo ako vystaviť tú novú reguláciu, čo by sme mali preto urobiť, aby táto regulácia bola správne nastavená. Vieme, že Európska únia tento aj minulý rok, aj budúci rok veľmi veľa regulácie prijíma, ale nechcem ísť do týchto technikálií. Ja by som sa skôr zamerala naozaj na reguláciu, ktorá zabezpečí náš demokratický systém digitálnej transformácii. Ako by táto regulácia mala byť prijímaná, alebo aké by mala mať nejaké ukážky? No, Martina, toto je otázka najväčšieho kalibru, o ktorej sa organizujú medzinárodné konferencie. Ale samozrejme, ja pochádzam z odvetvia, ktoré má 25-ročnú tradíciu regulácie. Takže samozrejme je to ale odvetvie iné, ktoré je tu s nami už dlhú dobu. Dnes prichádzajú úplne nové disruptívne technológie, o ktorých sa diskutuje vo svete, nielen v médiách, ale aj na univerzitách. A napríklad aj v Senáte Spojených štátov amerických. A dnes vlastne sa do týchto diskusí zapájajú svetové kapacity aj z humanitných vedných disciplín. Teda vidíme tu určitý prienik medzi svetom informatiky a techniky a technológie a svetom humanitných vied. Takže myslím, že samotní tvorcovia tých najnovších technológií si to uvedomujú. Že je treba viesť túto diskusiu a pracovať spoločne na tom, aby tie výsledky, ak k nejakej regulácii dôjde, aby tie výsledky boli zmysluplné. Áno, ja tiež vnímam, že predtým sa regulácia ako keby prijímala, že bol tu nejaký verejný sektor, nejaký tretí sektor a potom podnikateľský sektor. Ale dneska naozaj potrebujeme aj tých odborníkov, odborníkov na umelú inteligenciu a iné technológie, ktoré naozaj pomôžu aj tým ostatným sektorom vlastne vysvetliť. Naozaj dneska sme podľa mňa v tej situácii, že vysvetľujeme, preto aj robíme tento podcast, že vysvetľujeme, že ono to nie je iba o hoaxoch, o sociálnych sieťach, ale naozaj sa nám tu menia, budú sa nám meniť pracovné pozície, budú sa nám meniť vzdelávanie, bude sa nám meniť naša celková spoločnosť, zdravotníctvo, ako sme hovorili, školstvo. Tým pádom naozaj tá regulácia bude podstatná a ako si Julia presne hovorila, že veľakrát je buď pozadu, alebo tie diskusie sa otvárajú, pretože nie je dostatočná dneska. Ty máš, Emil, na to aký názor? No, regulácia vždy bude ošemetná, pretože veľmi ťažko je hľadať mieru, kedy je regulácie príliš málo, kedy je regulácie dosť. A v momente, kedy podnikateľské biznis modely už popri benefitoch, ktoré prinášajú aj zvýšené riziká, prinášajú identifikované politické škody, tak samozrejme regulácia je na mieste. A to oneskorenie
to súvisí aj s tým, že niekedy je ťažko predpovedať, že čo bude pozitívny, čo bude škodlivý jav. Sociálne siete bez ohľadu na celú plejadu prieskumov sú skôr hodnotené ako niečo, čo pomerne poškodzuje aj verejný priestor, aj jednotlivcov a to nikto nemohol tušiť v nejakom 2002-2003 roku pred 20 rokmi. Vtedy sme to všetci vnímali trochu inak a hýkali sme nadšením. Takže ono je to pochopiteľné. Podľa môjho názoru vzdelávanie a osveta by vždy mali mať prednosť pred reguláciou, takisto ako spoločenská zodpovednosť firiem by mala byť uprednostnená pred reguláciou, ale niekedy sa proste vyhnúť nedá a tá regulácia musí prísť. Dôležité je, aby každá regulácia bola kvalifikovaná, aby za tým stolom sedelo také spektrum odborníkov, ktoré dokáže správne nastaviť tú mieru, pretože to riziko, že regulácia buď lokálne, regionálne alebo na nejakom svetadieli zastaví inovácie, tak tá tu vždy je. Hej, vidíme to v rozličnom prístupe napríklad v regulácii umelej inteligencie. Iný je pohľad v Amerike, iný pohľad dokonca aj v Británii a iný pohľad máme ako členovia Európskej únie na túto vec. Ja si myslím, že na tú reguláciu, napríklad, čo si teraz spomínal v Európskej únii, vieme, že teda Európska únia ide tou cestou regulácie, teda budeme to musieť zaakceptovať. Ale podľa mňa, čo je veľmi dôležitá myšlienka, na to by sme mali apelovať, aby členské štáty ešte neurobili fragmentáciu tejto regulácie. Tým pádom si jednotný trh rozdelíme a naozaj potom to bude mať veľmi negatívny vplyv na inovácie a na tú dátovú ekonomiku, na dátové hospodárstvo a podobne. Júlia, ty si chcela niečo? Áno, chcela som zareagovať asi tak, že ja by som to rozdelila možno na určité etapy. Že pri tých nových technológiách, kde je rozhodujúca rýchlosť, výkonnosť, presnosť, rýchlosť prenosu dát alebo veľkosť pokrytia, hej, alebo minimalizácia oneskorenia pri prenose dát, kde sú takéto technológie, tak tam až tak veľmi nepociťujeme tú potrebu regulácie alebo zásahu nejakých etických pravidiel do tvorby týchto technológií alebo do ich implementácie v praxi. Ale tam, kde ide napríklad o tak výsostne ľudské domény, ako je jazyk, reč, alebo text, alebo dokonca už aj umenie, tak tam by som povedala, že tam tie etické hodnoty, kde ide o tvorbu obsahu, tam tie etické hodnoty aj regulácia majú možno nejaké miesto. A hlavne, keď ide o tvorbu obsahu, ktorý ľudia prijímajú vo forme informácií. Takže tam si myslím, že je dôležitá tá transparentnosť a napríklad, aby sme vedeli rozlišovať syntetický text od textu, ktorý vytvoril človek. A čo už dnes, možno, že na to tiež bude použitá aj umelá inteligencia okrem iného, pretože zároveň ako sa generuje tvorba umelej inteligencie, tak sa aj generujú softvery, ktoré ju majú odlišiť. Presne tak. Ale ono to nejde, iba by som doplnila, že dneska sa nerozprávame o texte a o reči, ale dokonca o emóciách. Hej? Že vedia tie roboty do nového, by som povedala, alebo tejto doby už vyvolávať aj emócie. Tým pádom toto je naozaj veľmi pre človeka také prekvapujúce, keď sa budeme rozprávať s robotom a nie s druhým človekom. A budeme mať dokonca s ním emotívny vzťah, čo už teda dneska existuje v niektorých krajinách. Bavili sme sa tu dosť dlho o tej regulácii a vidíme, že máme aj teraz, alebo potrebujeme o tom ešte diskutovať, ale pritom tie technológie idú dopredu, takže my potrebujeme zabezpečiť, aby tá spoločnosť bola sprevádzaná v tých demokratických európskych hodnotách, lebo tam sme sa k tomu sa hlásime. Preto by som sa napríklad opýtala, že OK, že ak tá regulácia nám nestačí, tak
čo? Ty si už spomínal, spoločenskú zodpovednosť napríklad firiem. Preto napríklad my sme na priemyselnom inovačnom klastri dali si tiež túto otázku a preto sme začali s firmami komunikovať a vytvorili sme týchto 10 princípov. Takže čo je takéto najdôležitejšie? Čo by ste, zodpovednosť, čo by ste ešte povedali, aké hodnoty, alebo čo je dôležité, keď tá regulácia nie je dostatočná? Ja si myslím, že dôležité je, aby v rámci širokej diskusie, ktorá je možné, že by mala byť ešte širšia ako tú, ktorá sa tebe podarila klobúk dole zorganizovať k týmto 10 bodom, je možné, že si budeme musieť pre digitálny svet možno nanovo nadefinovať nejaké pojmy alebo si osviežiť tie pojmy na pozadí toho digitálneho sveta, ktorý tu teraz máme, pretože oni ako keby trochu stratili na význame. Na začiatku to padol pojem sloboda ako integrálna súčasť demokracie. Ja som až v šoku, koľko ľudí si slobodu v digitálnom priestore predstavuje ako možnosť byť anonymný, byť skrytý. Hej? A vtedy sa cítia slobodní. To je sloboda bez odpovednosti, kedy tým, že človek pod cudzým menom alebo pod nejakým číslom alebo tagom diskutuje na sociálnych sieťach, cíti sa veľmi slobodný, ale de facto to, čo vnáša do toho priestoru, možno keby k tomu mal nastaviť svoju tvár, tak možno by volil iné formulácie a iný slovník. Takže určite sloboda a anonymita nie sú to isté a konec koncov médiá, ktoré toto umožňujú, tak ich papierové alebo klasické analogie by v živote nedovolili vypublikovať článok, pod ktorým nie je niekto podpísaný a ktorý na niekoho útočí. Ale v digitálnom svete sa to deje na novo. Takže my si musíme povedať, že kam tá sloboda siaha, v ktorom momente by sme mali začať hovoriť aj o zodpovednosti a možno si povedať, že technická reprezentácia toho, čo tu de facto potrebujeme, sa technickým jazykom nazýva autentifikácia osoby a autorizácia toho, čo povie. Presne tak. Toto sa nám napríklad môže stávať aj v podnikateľskom prostredí. Človek bude teraz konfrontovaný so situáciou, že napríklad prvé kolo pracovných pohovorov môže robiť s robotom, ktorý na základe aj umelej inteligencie môže dať nejaké odporúčania. Tým pádom veľa odvetví sa môže v tomto alebo meniť tým, že vlastne pripraviť tie algoritmy, pripraviť, ako to treba robiť, aby to bolo inkluzívne, aby sme nediskriminovali nejakú skupinu ľudí cez tieto technologické implementácie, tak táto diskusia medzi tými personálnymi riaditeľmi a odborníkmi spolu s tými technologickými bude dneska veľmi, veľmi významná. Ja by som sa preto chcela opýtať, pracovali sme na týchto 10 princípoch, trvalo nám to pár mesiacov. Ktorý taký ten princíp, alebo si najviac osvojil, alebo ktoré si najviac osvojil, alebo ktoré by si chcel spomenúť? Možno by som sa držal pojmu informácie. A na jednej strane je to slobodný prístup k informáciám a na druhej strane, čo je koncept, ktorý nikto nejak nespochybňuje. A opäť je to vec, nad ktorou sa treba hlboko zamyslieť. Nie je informácia ako informácia a nie je odborný názor ako odborný názor. Tým chcem povedať, že nie všetky názory v pluralitnej diskusii sú si rovné. Mňa, keď je chorý niekto z mojej rodiny alebo ja, tak ma viac zaujíma názor lekára ako názor mamičky z modrého koníka. Informácie a zdôrazňovanie odbornosti a zdôrazňovanie kvality smeruje k tomu, že budeme musieť aj v tomto digitálnom priestore začať rozmýšľať nad tým, kto sa s nami rozpráva, čo hovorí a na akom základe to hovorí.
Či má nejaký motív, alebo hovorí, pretože je profesionál, má skúsenosť a má hlboké znalosti. Presne tak. Ja som na začiatku trošku preskočila tvoju otázku na občana, ale teraz by som sa rada k tomu vrátila, pretože tá občianska participácia v demokracii, ktorú ty máš tiež medzi svojimi princípmi zachytenú, tak tá občianska participácia by sa mala odohrávať informovane, kompetentne, aby ten občan mohol autonómne rozhodovať a participovať na demokracii. Hej. Čiže to, čo hovorí Emil, je absolútna pravda a tu je nezastupiteľný význam kritického myslenia a vzdelávania v tomto smere, pretože pokiaľ budeme len pasívne konzumovať obsah, tak sa nám môže veľmi ľahko stať, že budeme manipulovaní alebo nejakým spôsobom ovplyvnení a to nechceme. Takže preto si myslím, že aj vo vzdelávaní, aj v aktivitách tretieho sektora alebo podnikateľského sektora rozvoj kritického myslenia má svoje miesto a začína sa to presne, ako Emil povedal, pri otázkach, kto hovorí, kedy to hovorí, či to súvisí s nejakou konkrétnou udalosťou, prečo to hovorí, kto má z toho prospech, či nás to nabáda k nejakému konaniu a v ideálnom prípade aj aké budú následky a čo to spôsobí v spoločnosti, keď sa týmto smerom budeme uberať. Preto ja si myslím, že toto je jedna z zručnosť, ktorú oprávnene Svetové ekonomické fórum kladie na popredné miesto každoročne pri výpočte zručností potrebných pre budúce povolania. Určite áno, ja môžem povedať, že počas prípravy týchto 10 princípov, ktoré sa tvorili za zatvorenými dverami s vybranými expertami, tak vzdelanie bolo vždy spomenuté. Vždy bolo vzdelanie kritické, analytické myslenie bolo vždy spomenuté. A myslím si, že je to veľmi dôležité, to bolo v ére, keď sme v nejakej revolúcie, aby sme pochopili minulosť a naučili sa žiť aj do budúcnosti. Spomenuli sme veľa princípov, ktoré určite nájdete na našej stránke. Bude to dole napísané v podcaste. Ale rada by som vás poprosila, čo by ste teda povedali na záver, ako také záverečné slovo, prečo a jak vnímate teda znovu tú demokraciu v tom digitálnom priestore? Tak ja samozrejme vnímam demokraciu, ako som povedala, je to sústavná práca. Nie je to niečo, čo je raz a navždy dané. Je to práca, v ktorej majú svoje miesto tak občania ako firmy, ako tretí sektor a ako aj akademické kruhy samozrejme. Takže je to práca pre všetkých a ja som veľmi rada, že je to dnes už taká interdisciplinárna téma, na ktorej sa podieľajú odborníci a profesionáli tak z technických, dátových vied a prírodných vied, ako aj z humanitných vied. A to ma naplňa optimizmom, že teda nájdeme tú správnu cestu, ako ustať a ako previesť touto transformáciou celú spoločnosť tak, aby tie hodnoty zostali zachované. Čiže ja som, ako sa hovorí, digitálny optimista, ale kriticky. To znamená s tým, že keď uvidíme nejakú potrebu na niečo upozorniť, alebo pripomienkovať, alebo pýtať sa, tak sa určite ozveme. Áno, treba aj tú odvahu vždy sa ozvať. Áno, Emil. Áno, treba sa pýtať, aj ľudia sa pýtajú. Ľudia nevedia presne, že čo v tejto dynamickej dobe prinesie budúcnosť, čo to prinesie spoločnosti, čo to prinesie pre ich rodinné životy, pre ich najbližšie okolie, či budú ešte existovať firmy, v ktorých dnes pracujú. To všetko sú úplne legitímne otázky a na ne by mali dávať odpovede kvalifikovaní ľudia alebo ľudia, ktorí majú nejakú víziu, ja si ich dovolím nazvať teraz elity pracovne, čo nemusia byť iba politici, alebo iba akademici, alebo iba mienkotvorní ľudia z médií, lebo je to mix všetkých týchto ľudí, vrátane treba významných osôb z podnikateľského prostredia. A v tejto diskusii mi tie elity tak trošku chýbajú v tej celospoločenskej, v tom diskurze, ktorý tu máme, čo je trochu problém, pretože keď demokratickí vodcovia
nebudú dávať ľuďom odpovede na otázky týkajúce sa pomerne zložitej budúcnosti, tak je možné, že sa to chopia nedemokratickí vodcovia. Čo sa vlastne deje? Ja nechcem teraz dávať za príklad Čínu, ale poznáte meno Mohammad bin Rashid Al Maktoum? To je zvrchovaný vládca Dubaja, ktorý postavil tzv. Múzeum budúcnosti, kde občanom a návštevníkom Dubaja prezentuje svoju víziu budúcnosti, ktorá je environmentálna, zameraná na zdravie ľudí a tak ďalej. To je pritom režim, ktorý absolútne nepočíta s participáciou občanov na riadení spoločnosti a na nejakých ich prínosoch do budúcnosti, ale tú budúcnosť ukazuje a zdá sa, že k nej aj smeruje, pretože tá krajina sa nejakým spôsobom rozvíja. Ak sa máme vyhnúť tomu, že tu začne výrazný príklon k nedemokratickým, autoritárskym vodcom, tak jedinou odpoveďou na to je, že v demokratickom prostredí si nejakú budúcnosť vytýčime a že tým smerom pôjdeme. Toto je ten apel na elity. Digitálne technológie dokážu zásadným a pozitívnym spôsobom zlepšiť naše životné prostredie, našu prosperitu, naše zdravie, našu prácu. O tom treba hovoriť a zároveň treba hovoriť o tom, že popri tom tu máme rizika a tie rizika, my sme si ich tu už viaceré pomenovali. V prípade, že či už na základe týchto 10 bodov alebo na základe akýchkoľvek iných bodov tu bude diskusia medzi všetkými tými aktérmi, ktorých som pred chvíľou pomenoval, tak je možné, že sa tá spoločná vízia podarí vykreovať a toto je apel na elity, nech už sú z ktoréhokoľvek toho tábora, aby sa do tejto diskusie pustili alebo v nej bezodkladne pokračovali. Čiže zameranie na jeden jediný cieľ asi nie je dostatočné a treba vyváženosť tých prístupov. Tak sa potom vyhneme týmto rizikám. Ďakujem krásne, že ste dneska so mnou diskutovali na tému demokracia v digitálnej transformácii. A tento apel určite budeme ďalej šíriť, pretože je podľa mňa veľmi dôležitý, pretože keď je takáto situácia, že sú nejaké veľké zmeny spoločnosti, tá otvorená diskusia, transparentná diskusia a diskusia o budúcnosti je naozaj potrebná. Takže ďakujem vám veľmi krásne, že ste aj vy boli s nami. Verím, že sme vám priniesli nejakú pozitívnu aj ideu a informácie, ktoré vám umožnia viac sa hýbať vo svete digitálnej transformácie a tešíme sa na ďalší druhý podcast spolu s vami. Ďakujeme krásne. Ďakujem mojim hosťom. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme.